Prečo by ste mali prísť na veľtrh práce JobSpot do Trnavy? Pretože prvýkrát prepájame dva svety. Svet pracovných príležitostí a svet remeselných zručností. Svet pracovných príležitostí reprezentuje viac ako 30 top zamestnávateľov z celého Trnavského kraja. Poskytujú pracovné príležitosti v administratíve, službách či vo výrobe. Pre návštevníkov je k dispozícii celodenný program vo forme workshopov, ako napríklad uspieť na pohovore a získať novú prácu. Ak ste mladý človek, ktorý končí teraz práve strednú školu, tak vlastne budete mať možnosť sa stretnúť vo forme speed interview so 7 zamestnávateľmi a v priebehu 1 hodiny získať informácie o vašom uplatnení na trhu práce, ako aj o možnostiach zamestnania sa a môžete priamo odísť s pracovnou ponukou. Pre vysokoškolákov sú k dispozícii spoločnosti, ktoré poskytujú prax popri štúdiu na vysokej škole. A svet remeselných zručností? Svet remeselných zručností nám predstavia priamo odborníci v tejto oblasti, remeselníci, ktorí sa týmto živia. Máte možnosť sa napríklad prihlásiť na workshopy, kde sa naučíte napríklad, akým spôsobom spracovávať drahý kov, ako je striebro, ako si vytvoriť bábiku zo šúpolia, ako napríklad vyrezávať do lipového dreva, alebo si niečo vytvoriť, jednoduchú keramiku, na hrnčiarskom kruhu. Takže ešte raz, budeme radi, keď nás navštívite na veľtrhu práce v Trnave, v Mestskej športovej hale 16. apríla. Začíname už o 9. hodine.